Ahoj, vítam ťa v predposlednom dni aprílovej tvorivej výzvy. Dnešná téma je hviezda. A mám tu obrázok teda z predošlej výzvy a čo mi ako prvé napadá pri tej hviezde sú tieto hviezdičky tu v pozadí, ktoré sú inšpirované hviezdami, ktoré sa nachádzajú v chrámoch v Egypte, kde nám rozprávali príbeh o tom, prečo ich dávali na tie klenby. A je to taký odkaz, že boli sme zrodení, aby sme sa stali hviezdami. A aj ten tvar vlastne hovorí o človeku, keď sa postavíš s rozkročenými nohami a s rozpaženými rukami, tak vlastne pripomínaš túto hviezdičku. Tak tento príbeh mám neustále spojený s touto témou. A je ešte jedna pesnička, ktorú sme si spievali ako deti o hviezdičke. Má celkom smutný koniec, ale je to niečo, čo človeku napadne medzi prvými. A ja dnes si skúsim teda namalovať tú hviezdnu oblohu. My sme minulý rok mali víkendovku augustovú, ktorá sa volá Čarozrenia. A mali sme ho v rybníku v ateliéri a pozorovali sme večer hviezdy, ako padali. Bol akorát spln a mesiac tie hviezdy veľmi zatienil. Tak verím, že tento rok nám budú hviezdy prijať. A toto je tiež taká dobrá pripomienka, že keď si zoberete na hviezdnu oblohu malý šteček.
Ja som práve zistila, že časť videa sa mi nenahrala, a to zrovna pri tvorení tejto hviezdičky, takže dala som si tam aj tú egyptskú a vyzerá skôr ako kvet. Takhle malé vysvetlenie a vraciam sa späť do natočeného. Toľko teda dnešné hviezdne tvorenie. Uži si tvorenie svojej hviezdy a naše tvorenie na voľne zajtra končí pri poslednej téme. Srdečne ťa pozývam. Ale tvorenie všeobecne nekončí. Ak sleduješ tento kanál alebo moje stránky, tak sa určite dozvieš aj o ďalších príležitostiach. Chystajú sa aj tvorenia naživo. Takže sleduj. Určite o nich budem informovať. Už začiatkom leta si budeme opäť robiť tvárenie v rybníku, tak mi prípadne napíš, ak chceš detaily. No a my sa tu stretneme opäť zajtra pri poslednej téme. Tak sa maj pekne. Ahoj!